Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Rishake Zemfidžit. Nachádzame sa momentálne na našej TB2 postave Hunter King 666 114 level. No a v poslednom videu som hovoril, že sa bude splachovať, takže dneska si tu na tej postave splachneme. Skúsime nejakých mazličkov, asi nejakých pár pokusov do podzemka. No a potom ešte k tomu, aby toho nebolo málo, tak som si tu prichystal aj všetky svoje ostatné postavy, pretože momentálne tu nemám moc hub, keďže som povedal, že budem dobíjať až niekedy v pondelok, utorok. Takže preto som si zobral aj tie ďalšie postavičky. Pozrieme sa na S23, to sme tu, V3, S28 a V7, tam sme už neboli 150 rokov. Takže začnem asi tým, že spláchneme pre tých, čo vlastne nevideli posledné video z tejto série, tak sa mrknite, máme skoro 80 podzemiek hotových. Takže hodím tam ten pásek, či toto, to je úplne jedno, keďže všetko je na hovno. Takže hodíme to tam a ideme spláchnuť. Ja a splachovanie, pre tých, čo ma sledujú už dlhodobo, tak vedia proste, že kapa. Takže zatvorím si oči, nech je sranda. 3, 2, 1, pos. Typujem na 100%, že tam je nič, alebo nejaký epic na hovno. Pochopiteľné, ty debil sprostý. A z toho prvého splachovávania niekedy padlo čosi. Viem aspoň, že sa to dá takto zdvojnásobiť. Bible thump, never lucky, baby rage. Ok, skúsime nahodiť tých mazlov. Tu by som mohol dať toto podzemko, určite. Toto koňové. Na pána už. Takže sa nám otvorí ďalší mazlík, ktorého získam. Ešte nie vlastne. Tohto by som tiež ako mohol dať, nie? Haha, teraz sa nám otvoril tento vrtí chvost. Útok si bohužiaľ nemôžeme dať, pretože je celková úroveň 56, ale tak stejne to musím použiť, aby sa mi možno našiel nejaký ľahší super. Áno, ľahší super, 121 level. Krása, inak našiel som tu už tohto pingvína nejakého a tohto túto. Takže dneska nájdem tohto veveričiaka, teda ak to pôjde. Neviem ešte presne. Tu nám asi nepadlo nič, 232, to je celkom pekné. Nám nepadlo nič teda. Nič, ja už pozerám len, či padne epic, alebo nepadne epic. Skúsim rozklikať staty, toto dáme aspoň na 20%. Ja si myslím, že na tých 13 pokusov by som to strašidlo ako mohol už dať, ty brde ako. Musím ešte šetriť goldy, keby náhodou bol epic event. Už dneska z tejto toho už budem šetriť. Skúsime tu, ty brde. Uj, koľko som ubral, teda, na pána. Poď, možno ho dáme, ak nám nebude kritovať. Dal som pár statov, takže... Chcel by to kryt, no. Teraz by to chcelo prežiť. Nie. A už bolo hneď jasné, že ma musí dodrbať. Totálne, brutálne. Tak poď, nie. Jak nám dá kryt, tak sme proste prehrali. To nemám šance prežiť 350 tisícový ľudia. To krásne zakončuje critical hitom. Hajzel. Duchový jeden. Mám dvojnásobok tvojho HP proste, ale nemám proste tým nič na to. Poď kryť za 502 tisíc na pána. Na pána sme to nedali teda. Nie, nekrituj. Ešte som nevidel ani jeden kritik, že by som dal. Ako 20% šanca je celkom solidná. To by som mohol prežiť dal túto ranu. Ne, proste nedáš kryt, že? Skúsim ešte nahádzať tie drobné do inty teda. Tam ten je 168 level, takže toho nemusím skúšať vôbec. Dva kryty, ty brďo. Aké luxusné ešte. Ani jeden kryt som nedal ešte. Čo to je? Za humus toto. Nič moc, dneska není, ono to bol slabúčky kryt. Dneska není ten správny deň na podzemka. Teraz nám dá kryta stejne. Poď! Bože, tak to už to bolo asi 100 krát, ty brďo. Nebuď pejo. Bri kryt. Poď kryt. Nedaj nám kryt, prosím. Teraz daj dobrý úder. Nedaj kryt. Poď úder. It's down, boys. It's down, boys. Je to tam. 115 level. 80 podzemiek. Za tým by mohlo byť ako niečo také ako prechoditeľné. Napríklad ako... Kapíš to? To by sme ako mohli dať, ty brde ako. Obávam sa, ale že možno nie. A tak určite kapíš to prejduteľnejší ako tamten šulin. Inťak.
Skúsime to ešte, do 30. Kapíš, to je hrateľnejšie určite. Nie, že nie. Som mal tak 50 ubežte. Ak by som ho vytrestal. Tie brnká, tie epiky na šťastie si strží, kde do prdele ty. Homokláda jedna, čo tam je? Čo tam bolo vlastne amulet? Ok, ale tak dali sme to je podzemka aspoň. No. Tak skúsim ešte tie tri hobby, tu je nejaká obratka. Jako by som ho mohol dať, že? Ale proste. To by chcelo proste viac zúb. Nie je takto, na dva pokusy. A tak stať sa môže všeličo, že? Ok, stať sa môže všeličo, ja to berem. Why not? 117. Zdravíme chalanu, aby nepovedali. No a tu je králik, tak ako máme na ňo jeden pokus. Ja už fakt nechcem utrácať tie hobby, aby som mal na touhu. Tak poď. Teraz alebo nikdy. A ten by ako tiež padol na nejakých 50 húb. Takže máme 82 podzemiek, plne na pána. Ty kokos, 118 level dneska dám. Možno 119. Takže keď poriadne po expin, tak myslím si, že keď dobijem potom tie hobby, tak dáme už aj zabijáka. To dokončíme celé, plne na pána. Dobre, ja som tu spokojný, až na ten epic. Vytočíme si aspoň tento free pokus. Nemám tu ešte mince, pretože som fakt nestíhal dneska vôbec nič. Dávam to nejaký pásek, takže ja to potom dotočím. Obratnosť, výdrž, plne. Šéfovský pásek. Dobre, presunieme sa na S23. Tu sme tiež neboli už celkom dlho. Tu mi padalo krydlenie, ty prečo za goldy to som zíral jak úplný maniak. Inak už uberám aj tomuto portálu. Už neviem, asi štvrtýkrát alebo koľkatý, tak to je úplná halus proste. Inak tu by sme mohli urobiť jednu vec. Mám 28 vojakov, neviem, či to bude stačiť. Musíme nafarmiť. Nafarmiť asi 100 000 kameňa, to by mohlo ísť. Či? Natrafiť niečo. To je málo, ty brďo. Potrebujem niečo také poriadne. Poriadne alebo za pár vojakov. Daj to hlavne. Díky. Potrebujem naplniť ten sklad kameňový naplno. Úplne, že naplno. Koľko nám ešte chýba, ty brďo? Pretože ja by som tu s vami mohol odkliknúť toto. Pevnosť na 15. Na tejto challengeovke. Čo je luxus. To nemám na žiadnej postave, ideme na to, hoši. Pevnosť 15. To nemám na žiadnej. 16 dní. Holy shit, tak poď. Aj, je to tam. Pevnosť 15 a teraz to ukončím za 2400 húb. Aj som musel byť iný Nemec. Dobre, tu si môžeme hodiť do vecka. Tu hodíme asi toto, keďže sme varovia. Stále 0 podzemiek. 272 level na pána. Môžeme si urobiť mazličko asi. Dáme si útoky, keďže stejne tu nič viac nejde. Môžeme ešte portál skúsiť. Celkom dobrý útok. Zvanka do cechu, ďakujeme, dovidenia. Roztočíme kolo. Kolo ojebou. Toto bol čistý, ale. Toto mi nehovorte. To na mňa pekne vyparátil toto. Dobre, ešte takto na feťáka kúpime elíky. Či sa pod nimi neskrýva niečo. Neskrýva sa pod nimi nič, dobre. Tak dáme si mazličkou. Oheň 154 by som mal dať aj so zemou, plne na pána. Snáď, čo máš? Ohňometa. Tak počkaj, piškotník dal ohňometa 83. To som sa musel jak vyhýbať. Ale ptakopal nám zabil už. Onže on nevie, že ja mám ešte skrytú zbraň. Haha, mojho nosorúba na 70. Pozor na to. Nejak levlím týchto posledných teraz už. Plus tohto levím, pretože tohto dostanete na Halloween až. Tohto nemám, pretože noso feťák je na hovno. Takže levlím osinečku. A tu levlím tretí oka. A tu levlím bílo 10. Tohto už má niekto od nás z cechu, ale ja proste ho nemôžem dať s týmto trulom. Pretože inťák, no. Takže to nevadí stejne. Budem levliť toho bílo 10, či jak sa to volá. Takže dali sme ďalšieho. Dneska budeme dostávať očividne ohnivé tieto. Ohnivé blbosti. Na pána. Svetielko 252, proti ohňu 162. To
Takže to by sme mali zase vyhrať. Hú, zvonil, pekne ho rozkašoval. Zvonil, honil. Dobre, ale ptakopala už nedáš. Možno, že by si ho dala. Zvonilka, ty vole, aká je OP celkom. Dobre, máme tu poslednú vodu proti 125-ke ohňu, takže to bude tiež úplne easy. A čo si ja pamätám, tak za posledné mesiace som prehral len asi raz. V tejto mazličkovskej tento onci. Stále som druhý, takže úplne v pohode. Na pána. Dobre, tu už nemôžeme teda nič, tak presuneme sa na B3-ku. B3-ka, tam by to... Tam sa to proste nehybe už ako na tej V3-ke, to je strašne veľký level a tie podzemka už ako proste bez šance. Ale tak môžeme to skúsiť. Aspoň nejakú väžu alebo stíne, ja tie hobby teraz nepotrebujem. Ja si vždycky našetrím z tých free vecí 20 hub, aby som mal cez expoviev, a vtedy tam idem. Nejaké pivka, inak chodím 100 touhy na týchto postavách. Teda okrem tej S23-ky, tam chodím full, to je jasné. Budeme tu hodiť do vecka, dáme sem ten intovi, tu sa bude splachovať za chvíľu. Na auru 18 už mi nepadol lepiek, ty brďo, tak 150 rokov asi. No a skúsime sa mrknúť, tu je tá smrtka, tu sme už skúšali ako pekne dávno. Ale to sa ešte asi nebude tváriť. No a tu je var, tak toho by sme mohli radšej skúsiť. 7 miliónov, to je kúsok. Mohol by som minúť goldy asi na staty. Ale neviem, či by nám to ako pomohlo niečo. Ja nemám okrydlený proste. A tak môžeme to skúsiť. Stejne tu goldy nepotrebujem. Epic Event sa tu nechystám pretočiť, takže... Môžeme to rozklikať. Nechám si tu niečo. A ešte 7 pokusov. Ako var bere slušné, Kunikunda tiež, ale ja proste neberiem moc to. 10 miliónov, poď zaber ty trulo. Bože, nekrituj. Vyhni sa. Veci, uhýbavec, uhýbavý. Krit. Uhni sa. Krit. Je to friti. Tu už som strašne dlho nedal podzemko, tak ako nice. Toto rozhodne nebudem potrebovať, pretože ja už potrebujem len s dierou všetko. Panther. Tak toho by som ako mohol dať. Škoda, že som si predal tú obratkovú zbraň dneska rovno. Jo, ja som taký debil. Tu som ju mal odloženú a predal som si ju, pretože som povedal, že ju nebudem potrebovať. A už je to tu. 23 miliónov, tak kúkajte na to. Ak sa to nedáva. Aha. Jako ona by ho mohla vyriešiť aj Kunikunda. On to by musela byť jaká blbosť. 20 miliónov. No to nedám. 30 miliónov, čo si sa zbláznil. To bolo ako hodne blbé. Tu máme tiež asi hotovo. 785, no. 890 dokonca zbraň. Počkaj, tu som bol v portáli, či nebol? Bol, dobre. Tak šupneme to na S28-čku. Trošku nám to už odcípa. Aspoň. Brali sme koľko? 9 miliónov celkom ujde. Tak toho zajtra už dám, možno. Počkaj, tu mám plné toto, ty kokos, a nemôžem nič, pretože sa mi stáva magická väža na 13. Neviem, z akého dôvodu vylepšujem tak magickú väžu. Tu mám tých oných zrazu, proste tých drahokamov nasraných, plus prvý tento kamzičí kryštál, či jak sa to volá, ten drahokam na všechno mi tu padol pred pár dňami, takže to som mal ako radosť. Dobre, tu obetujeme nejaký tento maličký elixírčok, máme tu 208 miliónov, ty brďo, tak ako, poďme to rozbiť. Let's go. Radši sa ten Steam, pred chvíľkou som natáčal Walking Dead. Zabudol som to vypnúť. Takže naklikáme to takto. Dobre, stačí. 100 miliónov, to by som sa tu vyklikal. Vyklikal plne, že do umretia. Čiže ja môžem týchto šuhajkov vylepšiť. Haha, tak poviem hneď. Tak Kunikunde by som mohol dať nejaké tieto. Tá ma vydrže stejne dosť, ty kokos, tá potrebuje žlté skôr. Tento šuhaj to má ako, tak tomuto môžeme dať niečo. Dám ti jeden, viac si nezaslúžiš. Haha. Dobre, čo tu je? 354 level. Kunikunda zaber. Easy. Je to easy. Apa. Takže máme 79 veží. 360, 379, takže to sa rozhodne hodí.
Že Kunikuna dobre zabrala, takže za odmenu máš teraz zaber cica, pretože tu máš tvoju obľúbenú disciplínu, ako. Ako ja nemôžem tak veľa, to by si... Bože, to koľko som mu musel zobrať! Kriste pane, tak to bolo... pekná blbosť. Čože? Jak mu môžem tak veľa zobrať? Teraz mu tak veľa zober, ty chruňo. Mu zoberieš tak hovno akurát, keď sa dívame. Ja som na to prišiel, ty si macher len keď sa nedívame. Haha. Poď zaber. Unikunda to není zabratie. To je úplne núbstvo. 17 miliónov. No už dal kryt, už je to v ryti, ja zase nedávam kryty, lebo sa dívame. Pochopiteľné. Poď, 8 miliónový kryt, verím ti. Nebol 8 miliónový kryt, ale... Dobre, Marek úplne zlyhal, Kunikunda zlyhala tiež. Máme tu posledný pokus, ktorý sme tiež nedali, bohužiaľ. Skúsime si vytočiť ešte 3 pokusy. Pretože viem, že padnú 3 houby. Kapa. A padli XP aspoň, tak lepšie ako nič. No a sme na V7, kde som vo fantastickom a najlepšom cechu, v ktorom som kedy hral. Pretože som v ňom ostal sám. Už neviem po koľkýkrát proste sa cech, v ktorom som bol na tomto serveri, to je najväčšia sračka server, proste tento. Tak sa za každým ten cech rozpadol a pritom som ani nič nepísal proste v týchto. Proste v tom chatu a za každým sa ten cech rozpadne. Už asi neviem, tretí alebo štvrtý krát, tak som si povedal, ostali tu dvaja ľudia, ktorých som vyhodil von. Povedal som si, ja vás serem, ja mám 162% bonusy a majte sa. Takže, asi toľko k tomu. Počkaj, mohli by sme skúsiť na feťáka veľký, alebo aspoň stredný modrý, keby sa chcel ukázať. Ten by sa mi celkom, ako, že zišiel. Nejak tú postavu si nechávam už len z toho dôvodu, že na nej nemám urobené veže. Sice je to ešte 170, ale rozhodol som sa, že tu nebudem robiť veže, tak potom z toho spravím nejaký špeciálož. Skúsime ešte. Ty bol, ty si taký lakomý parchant. Tak ešte raz. Ešte sa to vyplatilo. Tak a hneď ho máme na týždeň. Paráda. Ja tu mám bossa vlastne, takže preto som chcel ten elixírčok. Pretože toho bossa tam už mám akože fakt dosť dlho. Takže dáme nejaký kritik. Môžeme tam hodiť, ja neviem čo, toto napríklad. A bossa by sme mohli dať na tých 6 pokusov, ako. Je dole. A ring na všechno. Úplne na prdel. To pár statov, je to 10 statov, ja to proste neznášam, tieto na všechno veci. A tak okej, okay, no. Ja ho zoberám, pretože viem, že by ste hubovali. Ja nemám tu nejakú zbraň lepšiu. Tak ho mrkneme cirkus, ty brďa. Cirkus hrúzy. Cirkus hovna akurát. Easy, hoši, easy. Cirkus hovna nás nemôže zastaviť. Až tento nás zastaví, pretože toto je cirkus degeš. Takže by sme to skúsili vytuniť do obratky ešte. Na 1000 aspoň. Dva pokusy, hoši. Posledné dva pokusy v živote. Poď, 1000. Sem tam ide 1000 obratky. Preto som si nahodil aj ten ring, pretože je na všechno. Tak, ešte dáme takto. Všetko sme utratili, ako vždy. A poď. Ninja! A kamikaze! Nie, nič. OK. Necháme to takto na tejto postavičke. Hi YouTube, díky hoši. Dobre, bolo to také myšmaš video, dúfam, že sa vám páčilo, ale fakt momentálne som nemal. Mám čo predostrieť, pretože tie hoby tu momentálne nie sú, budú za pár dní. Takže dúfam, že sa videjko páčilo, že ohodnotíš lajkom, komentíkom. No a sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.